Vítajte pri predstavení noviniek Longin 2021, ktoré sme dostali do predajne Watch Deluxe a na e-shop V ruke držím práve model Longin Hydroconquest Prerok pre rok 2021, ktorý dostal PVD úpravu v podobe žltého zlata. Rovnako bude model dostupný aj v rúžovom zlate, teda PVD úprava zlata. Tento model sa je s čiernou keramickou lunetou, je dostupný aj v modrej keramickej lunete, len ten sa cez víkend predal, čiže som si ho nemohol zobrať. On, lunetka, tak ako v predchádzajúcej verzii, je jednosmerne otočná, to je potápacká funkcia. Hodinky vďaka skrutkovacej korunke sú odolné do 300 metrov. Na modeli sa nachádza kaučukový remienok s preklapacou sponou. Rovnako si tento model viete dostať objednať na oceľovom náramku a v verzii, takže či kauček alebo ocel je tam pomerne dosť veľké množstvo, ako si tie hodinky viete prispôsobiť. V sa nachádza automatický strojček, ktorý má rezervu chodu cez 55 hodín kvôli nízkej frekvencii oscilátora a presnosť je plus minus 10 sekúnd. Čo sa týka môjho pohľadu, tak ja si myslím, že Longin v tomto modeli ponúka bezkonkurenčne najlepší pomer cena výkon Či už sa rozhodnete pre túto odvážnu bikolórnu verziu alebo o, tú, o, tú, o tie klasické modely, ktoré boli v skladom doteraz, tak jednoznačne nemôžete pochybiť, pretože si myslím, že je naozaj veľmi dobre tento model poskladaný a čo sa týka pocitov od toho remienka, ten remienok je pre mňa o mnoho viacej kvalitne spracovaný ako, ako ocelová verzia, čiže ja osobne by som šiel jednoznačne do tejto kavčkovej verzie, ale treba to prísť vyskúšať. Druhá novinka od spoločnosti Longin pre rok 2021 je Longin Heritage Aviation Big Eye o priemere púzdra 41 mm. Púzdro je titánové, vode do 30 metrov. Zaujímavosťou tohto modelu je ale pekný petrolejový ciferník s gradientom od svetlého do tmavého po stranách. Arabské číslice a ručičky sú potiahnuté luminescenčnou vrstvou. Mne sa veľmi páči práškový ciferník, ktorý má taký jemný 3D efekt Neviem, či je to úplne dobre vidieť. A veľmi sa mi páči, ako stopková ručička dolieha na koniec tejto škály. To je takisto veľmi pekné a príjemné, čo mám rád. Rovnako veľmi pekne sa stlačajú tie stopkové gombíky, pretože vo vnútri sa nachádza kolumvil chronograf. Kolumvil chronograf je taký, ktorý vlastne, nebudem to veľmi opisovať, zjednodušene povedané, zvyšuje presnosť chronografu. Strojček má 66 hodinovú rezervu chodu, bohužiaľ nie je ho vidno a vo vnútri v oscilátore bol nahradený nývaroxový vlások za keramický, ten je rezistentnejší voči magnetizmu a voči teplotným rozdielom. Na hodinky Longin ponúka 5 ročnú záruku a tento remienokožený kožený je na prácke. Tento model je v podstate inšpirovaný prvými dekádami uh, minulého storočia, takže dizajn je veľmi zaujímavý a 5-ročná záruka tiež. Pri rade Heritage ostávame ďalej. tentokrát tu mám model Heritage Classic Sector Dial, ako môžete vidieť, ciferík je rozdelený do rôznych sektorov, stredová časť je hladká a Okraj je ináč finišovaný, gilošovaný, antracitový a háže to veľmi pekné otiene, jednoduché ručičky, jednoduché línie, naozaj e, veľmi jednoduché a mne osobne sa to veľmi páči. Vo vnútri sa nachádza automatický strojček s rezervou chodu 72 hodín, čo veľmi poteší. Naopak ten priemer 3850 je naozaj určený pre niekoho, kto značku Longin miluje a vyslovene, že si ide v tejto heritážnej kolekcii. V tom prípade by som mu tento modul jednoznačne odporúčal, antireflex na vrchu, Koža. Naozaj veľmi pekný model, ktorý určite stojí za to si ho prísť pozrieť. Dostávame sa k modelovému radu Spirit od Longin. Je to relatívne nová kolekcia, ktorú predstavil Longin celé nedávno. 5 hviezdiček na ciferníku má symbolizovať, že sa jedná o zatiaľ ten najultimatnejší model, ktorý Longin predstavil. Ja som toho istého názoru. Tento model je dokonca chronometer, vo vnútri sa nachádza kaliber L888-4, teda bodka 4, s rezervou kódu 72 hodín a je certifikovaným chronometrom, teda povolené odchýlky sú minus 4,5 sekúnd. To sú také technické žvásty, ale v zásade čo? Púzdro je vodeodolné do 100 metrov vďaka skrutkovacej korunke a mňa konkrétne rozbíja táto sekundová ručička, kde ten kosoštvorček krásne lemuje tú stredovú striebornú obruč je to nádherný detail a rovnako červená stopka, koniec tejto sekundovej ručičky takisto tiež veľmi pekne dolieha na koniec. Čiže Longin sa, čo sa týka detailov, veľmi pekne vyhral s týmito hodinkami, táto zelená farba ciferníka je úplne nová, rovnako aj tento remienok, taký retro, vintážny, viete si do k, tom, k hodinkám, ak chcete využiť tú vode o do 100 metrov, dokúpiť aj oceľový náramok, po prípade inú farbu ciferníka, ja ako novinku som vybral tento model, Púzdro je technickejšie, ale ako hodinky na denné použitie sú veľmi zaujímavé. Ďalej strojček, okrem rezervy chodu 72 hodín, má aj túto zaujímavú funkciu, tzv. hacking. To znamená, že keď vytiahnem korunku, sekundová raučička sa zastane a vy keď si nastavujete presne čas, tak len počkáte, kedy tá sekunda presne dojde do toho bodu, kedy vy chcete a takto strojček spustiť a čas je veľmi presný. Napriek tomu, že mám veľmi rád hranaté hodinky, tak som si nikdy nemyslel, že by mi mohol spraviť model Dolce Vita od Longin nejakú radosť až do tohto momentu, kedy Longin predstavuje nový ciferník v Art Deco štýle, opustil také tie, tie starecké ciferníky a teraz ho predstavuje naozaj v takom sektorovom prevedení. Troška mi to pripomína kartie, možno aj preto sa mi to páči. Vo sa nachádza automatický strojček, a hodinky sú relatívne štíhle, pekne sa vmestia pod manžetu a viete si k ním doobjednať aj kožený remienok. Ako tento model si myslím, že sa celkom podaril a viete si ho zohnať aj vo viacerých farebných prevedeniach, no mne sa tento model páči, aby som si ho dal možno na čierne alebo na hnedú kožu, určite všetko by k nemu pasovalo. A poslednou novinkou, ktorou by som, s ktorou by som sa s vami chcel podeliť, je táto Evidenza. Evidenza sa veľmi dlho nevyrábala a nevyrábala sa preto, lebo ju nikto nechcel. Ja si myslím, že ju nikto nechcel preto, pretože používali sa gilošované ciferníky a k gilošovaným ciferníkom sa pridávali arabské číslice. A k takto elegantnému modelu a púzdru, ktorým je Tonal, tento druh púzdra sa nazýva Tonal, také sútkovité, arabské číslice absolútne nejdu. Longin sa poučil, aplikoval rímske číslice a vyzerá to o mnoho krajšie, decentnejšie a dovolím si povedať, že skrz hladký ciferník aj modernejšie a elegantnejšie. Tento model sa so bude vyrábať vo viacerých farebných prevedeniach a veľkostiach. Tento je najmenší s automatickým strojčekom, s zelenou kožou, čo moc je vidno, skôr to vyzerá ako modrá a preklapacieho sponu. Takže tento kúsok si myslím, že sa takisto podaril. No však keby sa nepodaril, tak asi by som ho tu neukazoval, veď ukazujem iba to, čo sa mi páči. Takže Longin Evidenza pre rok 2021. Tak a ja sme na konci. Dajte nám vedieť, ktorý model sa vám páči, ktorý by ste chceli, ktorý by ste nechceli. Ak by ste ho chceli, tak prečo? A dajte nám odper na YouTube. Ďakujem pekne za pozornosť. Majte sa krásne.